Ale skvelé jazdecké umenie chlapcov na buginách, štvorpokár, kajce tam perfektné motory, Rotax a Kenem, wow, nádhera. Ešte by bolo dobre zosúľadiť aj smer jazdy, ale diváci títo štvorpokári predvádzajú úžasné jazdné schopnosti po našej trati. No a videl som tu CF Moto, takzvaný špeciálny stroj, síce čínskej výroby, ale so skvelými jazdnými vlastnosťami. Takže chlapci na štvorpokár, oni sa nám postupne predstavia, ale momentálne týmto strojom som pričkol 1. júna, keď som moderoval podujatie v obci Richval, kde práve boli prezentované takéto krásne stroje od firmy APC z Bardejov. No a tuto vidíme práve prichystané CF Moto a Kenem kadarskú značku. Takže diváci, tlieskame, prejde, výborne, je to tam, takže Moto a teraz sledujte Kenema, kanadsko-americká mašina, ktorá nemá zľutovania ani s takýmto terénom. Veľmi dobre, hej, zatlieskáme štvorpokárom, chlapci, úžasní ste, topka. No ale pozor, z dola sa blíži Janko, no a tento má opäť namierené. Diváci, hej, vy už tušíte asi, čo môže nastať v tejto sekcii, lebo tam, keď Janko zadriftuje, tak to blato doslova lieta na všetky strany. No ale môj spolukomentátor Janík by nám mohol niečo povedať o kategóriách týchto bugín. On sa špecializuje na moderovanie offroadov, takže Janík, čo tak vidí zo svojho pohľadu, čo to môžeme mať na trati? Výborne, tak si šmárim mikrofón. Áno, dobre, takže opäť diváci, dávame do povedomia dolnú sekciu, kde sa presunuli chlapci štvorpokári. No a opäť koncentrujú svoje síly a sústredenie na prejazd. Dolný vlak. Wow. No ale kúkajte, tak čapou a trička ani bars nezačapané. No, wow. Tak toto sú drzní chlapci, aj keď to vie, možno, či aj dievčatá tam nie sú, ale toto tu je Pirelli, naše vary. No a Janík vošiel do najväčšej diery, som zvedavý, či šestamadzi, nejakým spôsobom vyzirga, no, ale už ukazujeme, že treba pomôcť, nevadí. Každopádne chlapci, no, plasty už nám odlitujú, platníky. Chlapci, jak to vyzerá? Dobre sa išlo. Sústredia sa ešte furt na prejazd traťou, no ale Janko sa opäť postaral o zaujímavú, hej, zatleskáme! Janík síce utopil svoj špeciál v tejto mláke, ktorá tento rok je novinkou. Diváci, ktorí chcete vidieť, kde je momentálny Janko, môžete to aj obísť okolo návesu a pozrieť sa na trať z tej hornej lúčky. No ale už máme zakapčané lánko pri týmto malom Jimmym. No a možno trošku mu pomôže. Hej, no, hotovo. Diváci, trošku som sa obával tejto situácie, ale došlo k tomu. Musíte to brať, ale trošku športovo. Áno, pozdravujeme toho pána s dážnikom, vy ste na tom veľmi dobre.
Áno, netreba ho trímať trošku smerom na trať, ale chlapci to majú radi, trošku blatnička takého toho nám určite nepokazí náladu, ale momentálne môžeme sledovať, ako Suzuki s číslom 1 pomáha Janičkovi z Habovky dostať sa z tejto nepríjemnej situácie. Každopádne táto mašinka by určite nemala mať problém dostať sa vlastnými silami von, ale či tam nebude problém nejaký s agregátom alebo s hnacím ústrojenstvom. No nič, počkáme si, uvidíme. Každopádne cítime smrad zo spojky, ale ono sa to určite podarí spojasniť. Janko je skvelý konštruktér, ktorý si tieto mašinky skladá sám, určite s nejakými kamarátmi, a výsledok je takáto úžasná mašina, ktorá keby išla, tak by bolo lepšie. Poprosíme bagristu, ktorý si Rastika Varholíka mladšieho. Rastiku, potrebujeme ťa pri New Hollande. Takže poprosíme ešte raz traktoristu zo zabezpečovacieho vozidla, aby nám pomohol s prípravou ďalšej disciplíny. No, každopádne máme trošku Janka povytiahnutého, ale ešte by trebalo asi niečo silnejšie. Chlapci sa usmievajú, ale určite treba pomôcť trošku tu na trati zorganizovať. Dobre, takže ešte raz vítame ďalších divákov, ktorí prichádzajú v týchto už poobedňajších hodinách. Koľko máme? 12:01. No, presne, darí sa nám. Rastika Varholíka, aby prišiel ku svojmu traktoru. Potrebujeme ho pri určitej úprave trati. Takže diváci, dávajte pozor, Road 66. Dajte to, spliechal blato až tak, že až ku mne to tak očí na moderátorské stanovište, ale úžasní chlapci. Potom ich vyspovedáme, že skade sú, odkiaľ prišli a kam smerujú, ale momentálne sú u nás v Brezovici a máme z toho radosť, takže super, kluci. No a ešte raz vyzývam Rastik Varholík. Rastik, kde si? Ide, no, má také isté červené tričko ako organizátori, takže trošku splýva. Chlapci, wow, a rovno, jo, no. Ale pozrite, ako svojím pohybom vedia tak rozkývať tú štvorkolku, aby videla lepšiu trakciu na jednu druhú stranu. No, čo k tomu dodať? Perfektní sú, hejže. To tam také bláto, topánko. Výborne, zatlieskáme chlapcom, super, wow, dobrý ste, aj trúba funguje, topka. Wow, no dobre, no uvidíme, takže Rastik Varholík už je v svojom stroji, ktorý nám každoročne poskytuje firma Boise
No a sme radi, že nám trošku asi potrebujeme vytiahnuť vodu z týchto priestorov, ale ani ideme pomôcť Jankovi. Super. Takže diváci momentálne sledujú odpaľovanie do výfuku z niektorého stroja. Tomáš povedal, to je veľmi dôležité zariadenie a nové prácu v poľnohospodárstve, aby traktor aj správne odpirškoval. No dobre, viem, že by sa to nerozbehlo, Tomášku. No dobre, takže momentálne kapťame gurtne. Dúfajme, že sú aj na to určené. Urobíme slučku, výborne. Zakapťame to za hák, ktorý máme v hornej časti. No a našpanujeme. Momentálne asistuje Niko, Adamko, výborne, super. A Janička pomaly ťaháme do bezpečnej časti našej trate. Otvoríme kapotu a zistíme, no, kajce keľo trávy nazbieral do prednej nápravy a pravdepodobne dáco klipov. No nevadí, dobre. Janko je každopádne jazdec a konštruktér, ktorý sa len tak ľahko nevzdá. Ešte raz no, mohol si aj odbočiť na suchú časť, no ale tak, prejdi si pomláčko. Výborne. Dobre. Takže teraz máme pekne zoradené aj štvorkovky. No a náš fotograf Adrián Smolák urobí krásne zábery snežného podujatia. Takže máme, vážení diváci, za sebou na trati kategóriu 4x2, to znamená traktoriky s pohonom zadnej nápravy. Máme za sebou aj rýchlostnú časť, to znamená traktoríky 4x2 absolvovali už aj rýchlostku. Máme za sebou prezentáciu štvorkoliek a vlastne špeciálne bubiny. A pred sebou nasleduje a budeme mať ukážku jazdy po trati kategória 4x4, to znamená traktoríky domácej výroby s pohonom oboch náprav. No, výborne. Takže, chlapci, co? Melží vás tota jama? No jak? Čo by sme to neskúsili? Hejže? No, videl som, ako jazdec vošiel dovnútra, ale nevidel som, či vyšiel. No, vidím len kufor a vece nič. Každopádne diváci, ktorí ste tam v tom priestore, máte určite lepší výhľad. No a uvidíme kolegovia. No, idete pozrieť na kamaráta. Väčšinou ale tieto štvorkolky sú aj vybavené navijákom, to znamená, je to zariadenie, ktoré pomôže pri jazdcovi v prípade takýchto problémov dostať sa z brindy, to znamená, navijáčik si natiahne ku najbližšiemu nejakému pevnému bodu, či už je to nejaký peň, strom alebo aj druhá štvorkolka, no a skúsi výjsť vonku. No, práve nastala táto situácia. No dobre, Janik, daj kúšik hudby, nech to ide takto veselšie. Do budúcej ťa poprosím aj nejaký rock'n'roll. Ľudovky už máme zhruba 2 hodinky prezentované. Môžeme skúsiť aj nejakú inú hudbu a niečo nám povedz zo svojej
skúsenosti, čo sme teda videli na trati. Diváci potlesk, tak v tejto mašinke sa podaril prejazd cez asi najväčšiu pláku. Super. Sice zblatený a za ušami, ale to už ťažko identifikovať, že čo toto je za mašinka. Kenem, CF Moto, prilba dole, no a všetci chlapci sú v hornej časti. Aspoň vidíme ich aj do tvári. Aspoň jednému. Super, kluci, dobrí ste. Ale horúco, hej, že v tej prilbe. No dobre, takže ďakujeme chlapci za úžasnú ukážku. Super, zatleskáme im. No a diváci takisto využite tento čas. To je smedný pitný režim. Nech sa páči, k dispozícii naše bufetíky.